Ja ho mám. Mama kúpila. Co tu máme dnes? 10 vecí, bez ktorých sepár nemôže žiť. Aký veľký máš v studenej vode? No bratu, akože taký poviem, taký malý klitoris. Ako tak, no úprimne. Je to taký klitorištek, by som povedal. Také, že na vycikanie to stačí, ale neviem, či by si s tým chcel robiť niečo viac. Poďme si na to pozrieť. Čau, ja som Separ a toto je 10 vecí, bez ktorých by som sa asi zaobišiel, ale pravdepodobne až v budúcom živote. Sú dôležitejšie veci, ako sú materiálne. To znamená, že moja... Na ty, či som tam nikdy nebol? No vidíš to. Aspoň niečo nové sa naučíš. Nie je to nič ťažké. Rodina, kamaráti a priateľka. Robí sa všelijak, brate. Všelijak. Sú 3 veci. To sa nedá povedať, že to je vec. To 3 záležitosti, bez ktorých nejaký človek nemôže úplne fungovať. Ja si myslím, že ti to zožere mentálne zdravie a psychické zdravie, pokiaľ funguješ sám. Akoby veľa ľudí hovorí, že dokázal som to sám. Nič nedokážeš sám. Môžeš sám dokázať, že si navaríš obed alebo zaviažeš si šnúrky, ale pokiaľ ide o nejakú veľkú vec, ktorú chceš dokázať, tak vždy na tej ceste potrebuješ ľudí, ktorí ťa podporujú, keď sa nedarí, alebo ľudí, ktorí sú kontakty, ktoré ti pomôžu, keď potrebuješ niečo vyriešiť. Keď ideš do štúdia, tiež tam je niekto, kto ťa nahrá, potom ti to niekto zmastruje, čiže všetko akoby dokazuješ pomocou niekoho a teda tí najbližší ľudia sú asi najdôležitejší v tomto smere a potom takí tí ľudia, ktorí tú službu, ktorú potrebuješ urobiť, dokážu vykonávať. Čiže props všetkým smetiarom a ľuďom, ktorí sa o nás starajú, sú tu takisto dôležití ako my. Byl si niekdy ako dlouho sám? Vieš čo, bol som vo vzťahu, v ktorom som sa cítil sám asi tak 2 roky v kuse, ale je to otázka voľby podľa mňa. Človek, keď chce byť sám a vlastne aj potrebuje byť sám, lebo keď sa nenaučíš byť sám so sebou, tak pred sebou neutečeš nikam, vieš, keď ty sám nemáš seba rád alebo nemáš so sebou vyrovnaný vzťah, tak nemôžeš existovať, to sa nedá proste, čiže je dobre byť sám sem tam. Nikdy som nebol napríklad, že na dovolenke sám, chcel by som strašne to zažiť, že by som bol, ja neviem, že mesiac by som cestoval bez nikoho, proste sám, to musí byť strašná psychohygiena. Čiže toto by som asi raz chcel zažiť, ale inak akoby, že dlhodobo sám som nebol nikdy. Je dobré podľa mňa nebyť na silu, že sebestačný, silný človek a tváriť sa, že nikoho nepotrebuje, že všetci sú kokoti, len ty si lietadlo. Je dôležité mať okolo seba ľudí, podľa mňa. Nenapadlo tě někdy mít třeba nějakýho mazlíčka? Mazlíčka? Brácho, ja mám doma zoologickú záhradu. Brácho, ja mám 2 psov, 60-kilového Alabaja, mám Stafforda, mám veľké 500-600 litrové morské akvárium a mám mačku bengalskú, mám kačice, kámo. To má málo kto. Bývam na golfovom ihrisku v rezorte, kde mám vlastne priamo v tom ihrisku je jazero, tak sme si do ňoho jedli kačice, teda okrem rýb sme tam jedli aj kačice. A furt zbieral loptičky po Moje deti zbierajú loptičky po po ľuďoch, ktorí tam hrajú golf, nazvime ich Tá časť sa volá Green Resort. To je dosť pekná časť v Hrubej Borši, kde máš vlastne, konkrétne Separ má tak dom riešený, že priamo ako keby zo zadnej časti pozemku ideš krásne k vode. To je akože luxus. To sú p***či pozemky. No a k tej psychohygiene, to ako tam není čo povedať, tak je to pravda. Občas proste človek musí dokázať žiť sám so sebou na to, aby mohol žiť s niekým, však to je normálna vec. Pokiaľ ty si jebnutý, tak v prvom rade kto by taktiež chcel žiť s tebou, keď ty si proste na hlavu. Ale či on je zrovna odrazom toho, čo rozpráva, to je druhá vec. Jak povedal Laco. Hral si niekdy golf? Nikdy a nikdy ho hrať dúfam nebudem. Prípada mi to hrozne čudný šport. Proste chodíš po A pičuje na tie loptičky, no tak kúpil si dom pri rezorte, kde je golfové ihrisko. Tak čo si čakal, že tam budú medicimbaly hádzať tí ľudia? A oddávaš loptičku, len aby si za ňou zase išiel. Čo je za gec, ty? To proste...
Úplne. Dúfam, že ma golf nikdy nechytí. Toto je číslo 2 môjho života. Sú to kvapky do nosa. Mám niekoľkokrát zlomený nos v mojom živote. Naposledy teda pred zápasom s Mikeom Spiritom som ho mal zlomený na totálnu sračku. Mal som trieštivú zlomeninu, ale už predtým som ho mal zlomený 3-krát. Čo znamená, že prechody v mojich dutinách sú niečo medzi a pičou. A jak sa mi to naposledy zahojilo tým, že som mal trieštivú zlomeninu, tak ono sa proste tie malé úlomky zrástli tak, že medzi nimi vznikla tá vápenatá vrstva, čiže keby si bol medzi to pavučinu proste. A zrástlo sa mi to tým vápnikom proste takým spôsobom, že mám vnútri v nose normálne pesť, keby. To ináč počuješ, jak rozpráva cez nos, že? Jaký mal plný nos. Toto isté má môj jeden nemenovaný kamarát Sebastian. Ahoj, zdravím ťa, ty mentol. Závislosť na olintoch. Ono si z toho robí srandu, ale sranda tam moc nie je. Stačí, že mám fakt trochu spuchnuté dutiny a už som že proste sa nenadýchnem, takže si non-stop do hlavy kvapočky a som na nich závislý. Toto je moja závislosť, volám sa Michal Kmeď a mám problém s kvapkami. Jak dlouho ti vydrží V živote si nechápal? No, tak ani to nechci chápať. To, že si to v živote nechápal, to je len dobré. Tomuto sa vyhnite oblúkom. Dávajte si na to hlavne pozor aj z toho hľadiska, že keď ste chorí. To nie, že vy si toto dáte a jedna tá pixla padne za deň. To nerobte. Lebo na tom sa dá strašne ľahko vytvoriť závislosť. Extrémnym spôsobom. To není sranda. My tu o tom srandujeme, ale to fakt není sranda. na balení? Tak 2 týždne, týždeň. Ne, klámem, brácho, 3 Baba, no. max. Aj toto je baba, podľa mňa, že 3 dní, to podľa mňa za deň to šupne dole. Ako All-in je zatiaľ asi najlepší, ešte mu Kosovan sa dá, ale Ale to je pravda, All-in je najlepší a tento žltý je fakt najlepší. nepoznám človeka, ktorý nemá telefón. Ak áno, je to šťastný človek v určitom zmysle, ale bez telefónu, ako reálne si povedzme na rovinu, sa nedá žiť, Moji Asi tak. rodičia nemajú telefón. lebo sú mŕtvi. Ďakujem pekne. To bolo všetko. Au, V rákve není signál, ale... au. Co máš za telefon? Ja Sadžem. mám iPhone 16 Max Pro 1 TB. 16 Pro Max 1. Ja ho mám. Mama kúpila. A co říkáš na to tlačítko fotografii? Je to hovno úplne. Kot Furt ho baraní. stlačam omylom. A mám to Od baraní, nechápem čo proste na tomto tlačítku, ja vám to ukážem. Môžete proste stláčať omylom, to tlačítko je tu hore. Čakaj, aby ste to aspoň nejak tak videli. Tu hore je to tlačítko. Je dostatočne ďaleko a není tu na kraji, takže aj keď si telefónom proste chytáš, manipuluješ, je dostatočne hlboko, keď ho máš kryte. Ako toto môžeš tamto zdvíhať? Ja to nerobím. Nie. Nedávam. Jak to? A na to už asi tretí človek p***je. Jak to tam? Kde to tam stláčate? Však a ja to chcem vedieť. Kde to tam proste stláčate? Jak? A hlavne to tlačítko funguje krásne. Ty si jak? Koko. A máš vybavené? O čo ide? Ako jasne, každý sme nejaký, každému niečo iné vyhovuje, ale podľa mňa to je úplne super. To je len krok vpred. toľko omylom fotiek v telefóne, že to som v živote toľko fotiek omylom nemal v telefóne. To je pičovina grampa. Ročne spotrebujem 4 až 5 telefónov, pretože som pri... Naposledy som nehal iPhone 15 v taxiku v Číne a bol som nútený si kúpiť telefón tam. Lenže nikto mi nepovedal, že čínsky iPhone nemôže mať eSIM-ku, nemôže mať určité aplikácie, musí si kvôli tomu zmeniť akoby IP adresu. Bol to telefón, ktorý bol, keby mi ho dali na prídel v base a proste všetko sa tam robilo veľmi ťažko, takže mal som 15 iPhone, ktorý To je celkom logické, no len pozeráš sa na separa. po 4 dňoch prestal nabíjať pomocou kábla, takže som ho pol roka nabíjal magnetom. Takže som sa tešil na tú 16, kúpil som si ju v predpredaja, proste Family and Friends akcia a tešil som sa na to, že ma oslobodia a nič sa nestalo. Kámo, ten telefón je rovnako či jak tá 15, akorát, že môže mať eSIM-ku. Inak je to isté hovno, mrzne to. Vydržím to podľa mňa ešte tak mesiac až 2 a potom si kúpim 3.2 desinu Nokiu a budem to mať už navždy. Sleduješ něco na 3.2 desina? Nebola to 3.5 desina? Fakt bola 3.210. Ale tak ale známejšia je 3.510. Ne? Aj 3.310, áno, ale 3.5 desina bola taká. sociálních sítích na telefonu? Teba, honím si pri tom kot. Děkuju. Není za čo. Mám tu dve veci v jednej. Sú to 2 kľúče. Jeden je od auta BMW X7 M 530 000 koní a druhé je od Lamborghini Gallardo Spider Performante. Tuto
auta, teda pochopiteľne. Jak je bez telefónu, bez nohy alebo bez ruky, tak je bez auta, bez uší. Počúvajte ma. Teraz Bez auta, bez ruky, bez nohy, bez očí, či čo? akože úplne vážne. Tieto dva národy sú v totálnej piči. Človek si reálne splní proste detský sen, dá si to na sociálnu sieť a ľuďom normálne im dokáže vadiť auto. Že proste, co to je za kšápku? To bych nechtěl ani zadarmo. Brácho, to bych nechtěl ani zadarmo je veta, že keby si človeku dal 170 000 auto, bavíme sa v eurách, nie v Investičné auto, aké by to bolo, no určite by nebolo jedno. No, tak ono sa tých aut oplatí mať hlavne viac. Ale vieš čo, asi starujem. A tak, toto ťažko, čo ja viem. Asi starujem trojku. Asi starú M3 by som kúpil. Potom možno niečo americké. Ale že nové investičné autá, to by som do toho nešiel. českých, aby si vedel. Staré. Tak proste, keď by ťa postavili pred dom, že to máš zadarmo, len za***al svoju mamku, tak ju o***eš. Počkaj, teraz mi Smart poslal fotku týpka, jak píše komentár, že peknej traktor, ale nechtěl bych to vůbec. Čavo otvoril jeho profil a na jeho profile je fotka toho istého Cosworth, to je iná trieda. Cosworth je iná trieda. auta, že toto mi kúpte na Hoši, poďte na Vianoce. Twitch. A teraz ďalšia veľká problematika. Dovolil som si napísať, že je to investičné auto. Tam sa spustila debata všetkých ľudí, ktorí vlastnia Dacia Logan a Fabie 1.6 TDI, že proste neexistujú investičné auta. Že co to je za bludy, dávam unfollow. Tak brácho, sú autá, môžem ti prečítať aj konkrétne typy aut, aj percentá, okolko vzrástli. Ja vám potom poviem celú problematiku tohoto, aby ste boli v obraze. Nechcem znieť nijak ako povýšenecký, boh chráň. Poďme sa baviť normálne v číslach. Porsche 964 Turbo za posledných pár rokov 100% nárast ceny. Sú to auta, ktoré už sa nevyrábajú a sú to auta, ktoré majú aj najazdené kilometre. Ferrari F40 400% nárast. Kámo, to znamená, že keď si kúpiš auto za kilo, jazdíš na ňom a neurobíš viac, ako čo ja viem, 30 To není úplne pravda. To jazdíš na ňom, to je tenká hranica toho, kedy to ešte to jazdím na ňom, neskresáva cenu toho auta. 40 000 kilometrov, No, tak je tak. možné, že o 5, 6 až 10 rokov ho predáš za miesto 100 000 za 400 000. No 10, skôr 10. Pretože tie auta sa nevyrábajú. Separ už dávno nie je tak pokorný, jak tvrdíš. To je jasné, že nie je. Sú zberatelia, ktoré tie auta proste kolektujú. No v prvom rade, áno, on v jednej veci má pravdu. Sú investičné auta, ale má to jeden sakravenský problém. Každá investičná vec má veľmi malý rozsah kupcov. Takže tá investičná vec má tú reálnu cenu až 4, keď to predáš. A to je problém niekedy. Že my to vnímame z nášho uhla pohľadu, že doma čakáme na ďalšiu výplatu. Že títo ľudia, im je jedno. Proste on si to kúpi a im je jedno, že či dojde o 10 000 zajtra alebo o 20 000 zajtra. Mu to je úplne jedno. Má na sebe hodinky za 250 000 eur alebo 200 000. Investičné auto, ktoré bude ponúkať na mobile.d, no predpokladám, že to asi nie. A presne tak, Aťko, je to veľmi tenulinká hranica toho voziť sa na tom aute, alebo nevoziť sa na tom aute. A ďalšia vec, tenulinká hranica a obrovské riziko. Lebo si vezmi, že keď do toho Lamba, keď mu nejaká babka niekde na križovatke nedá prednosť, plešti to doňho, to Lambo môže pokrčiť a vyhodiť niekde v Bangladeži. Rovno ho môže vyhodiť. A investícia. Videli ste to? Čo to bolo? No, jeho investícia. A tí ľudia sú ochotní za to zaplatiť. To znamená, že keď máš Lamborghini Gallardo v základnej zostave s najazdenými 200 000 km, je to úplne iná reč, že keď máš Lamborghini Gallardo ako ja, ktoré je v performante, ktoré je limitka, ktorých nevyšlo moc veľa, je to teda akoby rare shit a to auto má najazdené 15 000 km, je to taký cukrík, že by si sa mohol, že by si mohol vylízať výfuk a nedostaneš chlamydie, kámo. A to auto za XY rokov, s tým, že som sa povozil, splnil som si detský sen, vyplatil som to Lambo v hotovosti, nemám to na žiadny leasing ani nič podobné. Znamená, že môžem ešte o pár rokov na tom aj zarobiť. Takže toto znamená investičné auto. Keď to nerozumieš, tak proste nevyjadrujte sa na tom internete ľudia ku všetkému, veď netreba na všetko váš názor. To je všetko, čo som chcel povedať. Čiže toto auto je splnený detský sen lomeno investícia. Ďakujem, že mi to dovolíte. Na budúce, keď si budem chcieť niečo kúpiť, vám zavolám, ale teraz som to bohužiaľ nestihol. A toto je auto, ktoré mám na daily používanie, BMW X7 v bodykite takom, že ti sa zošuverí, keď prejem okolo. Ešte som zabudol povedať, teraz mi došlo, že 10 vecí, bez ktorých nemôžem byť, je p***ať na ľudí.
Mám veľké podiely v tejto firme, čo sa týka píňa na ľudí je. Strašne ťa sere ten človek k tomu, že ešte mu to úplne jedno. Aj keby stratil 1000 followerov, 1000 fans do minúty, je mu to úplne jedno. Proč jsi nekoupil jinou barvu? Ty si z Česka, že? Ale. No, ako tá oranžová je podľa mňa asi najkrajšia na tom aute. Videl som ho aj Baby Blue, čo mám teraz, jak mám Mikinu, to je pekná farba tiež. A videl som ho aj v bielej. Každé auto v bielej vyzerá, ako keby si ho mal požičané z lekárne a máš odniesť niekam lieky. To proste biele auta by mali zakázať zákonom. Auto, normálne auto má byť podľa mňa čierne. Zase, že jak môžeš povedať, že by farba auta by mala byť zakázaná zákonom. Tak keď niekto povie na tvoje auto, že by malo byť červené, tak to je jeho blbý názor, ale tvoj názor, že podľa teba by auto malo byť, tak to už je správny názor. Že? Ja ti ďakujem za zhliadnutie dnešného videa a my sa vidíme pri ďalšom videu. Samozrejme nezabudni dať odber a like, aby ti neuniklo žiadne nové video. A ak chceš vidieť part 2, pokračovanie reakcie, napíš to dole do komentára. Ďakujem. Just an